Ideme piec kuriatko. Veľkou výhodou je La Cruzeta, že to hrnce môžete dávať aj do truby. Takže na cesnáčikujeme, dáme všetky ingrediencie, dáme aj jablčko, ukážem vám prečo. Veľká škoda, že nemám čerstvé bylinky, to musím ešte doriešiť, ale teda takto to idem pripraviť. Budem vás sprevádzať tým pečením toho stehien, tak, kuracích stehien. Kuracie stehienka si posolíme. Tak toto vyzerá, keď je to pripravené. Keď si všimnete jablčko, cibulka, sú tu kvôli tomu, aby vytiahli tie pachy, ktoré by mohli vlastne v tom kurati zostať. Tak toto prikriem, dám na 250, zatiaľ je to podleté iba olejom a budem to potom podlievať vodou, aby sa to veľmi dobre spravilo. V tom La Cruzete tá chuť toho celého bude úplne iná vzhľadom ku konzistencii. Keď si všimnete koriander a korenie na pečenie kuraťa. Takže, a samozrejme dobre nasolené. Takže ideme na to. Takže ideme 250 a postupne to budeme pozerať. Čo je dôležité, ja to prikryjem. Takže takto budeme robiť tú kúrku. Teda tie stehná z kuraťa. Tak toto bude zakryté. Tak. Vyzerá to úplne super. Ideme to podlievať, ideme s tým ďalej pracovať už s otvoreným. Asi po pol hodine takto to vyzerá. Teraz povydávam preč aj to jablko a všetky tie veci, už bude to iba o kurati. Teraz to podlejeme. Teraz to budeme robiť už len takto. To znamená, že počkáme, kým sa trošku pripeče a ešte predsa mi tam chýba paprička, takže ešte takú zmesku spravím, aby sa to dorobilo. Pomaly už na nižších stupňoch samozrejme. A dali sme si ešte zázvor mletý, mledočierne korenie a papriku a trošku olivového oleja a s tým ešte potreme vlastne kuriatko z vrchu. Ešte sme potreli to kuriatko, tú zmesou, ktorú sme si pripravili. A ešte stále pečeme, aby to bolo také chrumkavé mňam. Tak máme prekvapenia a máme tu kúrku spravenú. Tak toto vyzerá na tanieri a dáme k tomu uhorky, alebo mám to ešte niečo lepšie z Južnej Ameriky, Mary Sharp, kto má rád niečo pikantné. Takže želáme dobrú chuť.